Kde bolo, tam bolo jedno staničkovo. V staničkove sa 24. marca zobudil James. Veľká vagónová situácia. James sa išiel tak, ako každé ráno povoziť. Nebuď dlho, James, povedal Tomáš. Dobre, povedal James. Išiel sa povoziť, ako to robí vždy. Na rozdvojke videl odstavený vagón. Hej, kto sem odstavil ten vagón? Ja chcem prejsť, povedal James. Zrazu tam išiel Chrújdo. Deje sa niečo, James? Niekto mi sem odstavil tento vagón. Dobre, to je jedno, ja ho odtiaľ dám preč, povedal Chrújdo. Chrújdo zobral vagón a odišiel. Nejako sa teraz musíme odtiaľto dostať, povedal Chrújdo. Maj sa, James, povedal Chrújdo. Ahoj, Chrújdo, pozdravil James. Chrújdo odišiel. Aj James išiel. James rýchlo išiel. Tak išiel. Ďalší odstavený vagón? Mňa porazí, povedal James. Hej, netlač sa. To je katastrofa, povedal tučný kontrolór. Čo sa vlastne deje? Pýta sa James. Vozíme strašne veľa ľudí a nemáme na to dosť vagónov. Aj veľa balíkov vozíme. Keby je tu niekto nový, potrebovali by sme to. Takto ľudí tak rýchlo neodnesieme. Je ich strašne veľa a strašne veľké diaľky. Nemôžem tomu uveriť, tučný kontrolór. A za pár dní musia tie vagóny byť odložené v stanici. Dneska je čo za deň vlastne? Útorok. A do piatka večer musia byť tie vagóny uložené v stanici. Dobre, povedal James. Tak vycúval a išiel opačne. Maj sa, tučný kontrolór, maj sa, James. Obaja sa navzájom pozdravili. Hej, prestaňte sa tlačiť. James rýchlo išiel. Kde si bol tak dlho, James? Čakáme tu na teba už asi 4 hodinu. Prepáč, tučný kontrolór má problém. Voziť veľa ľudí, veľké diaľky. Počkať, čo to má s problémom, akože? Máme málo vagónov. A do piatka večer musí byť všetky vagóny odložené v stanici. Dobre. Hádam to nejak zvládnu. Hádam? Nechceš im akože pomôcť? Pomôže im skôr. Teraz sa poď zaparkovať, povedal Tomáš. Tak idem, povedal James. Tak sa James zaparkoval. Uplynulo niekoľko dní a vagóny ešte neboli stále v stanici. Idem sa povoziť, povedal James. Jasné, choď, ale nebuď dlho. Vieš, jak to bolo minulé, povedal Tomáš. Vieš čo, a ja sa idem povoziť. Dobre. A ja sa idem povoziť, povedala Vestriga. Tak išli. Ale no tak, povedal Tomáš. Bože, povedala Vestriga. Zdá sa, že už to zašlo trocha priďaleko, povedala Vestriga. Ale ja sa už asi dorazím, povedal James. Dobre, máš právo, povedal James. Teda povedal si James. Hej, prestaňte sa tlačiť. Čo sa deje, tučný kontrolór? Je to horšie a horšie. Všetci sa napchávajú, tlačia.
do vlakov. Už to nemôže byť horšie. A ja som našla tento voz. Vestriga, čo ty tu robíš? Bola som sa povoziť. Vlastne aj ja, povedal Tomáš. Zrazu tam išiel James. Čo vy tu všetci robíte? Išli sme sa povoziť. Do keľu, povedal James. Mám dobrý nápad. Kedy ste už zobrali vagóny, čo keby ste im išli pomôcť? To sme práve mali v pláne. Ísť vám pomôcť. Ak budeme voziť viacej vozov, možno aj rýchlejšie doručíme všetky balíky a odvezieme tých ľudí. Nebude to taký problém. To by sa mi zišlo. Nemusíte sa trepať nikam, ale stačí, ak ide pon tucet ľudí niekam ďaleko. Našťastie už nemáme také dlhé trasy, povedal tučný kontrolór. Tak dobre, súhlasíme, povedal Tomáš. Je tam hurha jak vždyte, ale už som zobral aj vagóny. Dobre, môžeme ísť, povedal James. Tak išiel každý voziť balíky. Aj ľudí. Je tu pošta. Ďakujem, James. Veľmi rád si ju vezmem, povedal panáčik. Maj sa, povedal James. Tomáš išiel. Sme tu. Ďakujeme, Tomáš. Na budúce sa radi s vami odvezieme, povedala policajtka. Majte sa, pozdravil ich Tomáš. Vestriga išla. Už ste tu? Ďakujeme, na budúce sa tiež s vami radi zvezieme. Dovidenia, pozdravili doktori Vestrigu. O 8:00 večer. Tak, a všetky vagóny sú uložené. Odviedli ste naozaj skvelú prácu. Zaslúžite si drobného. Ďakujeme, tučný kontrolór. Ani sme netušili, že nám ich dáte. Rado sa stalo. Teraz musím ísť kontrolovať Taničkovo. Majte sa, povedal tučný kontrolór. Majte sa. Bol to dobrý nápad, pomôcť im. Áno, ale keby sme im nepomohli, doručovali balíky a ľudí až doteraz. Dobre, poďme sa zaparkovať, dal James. Áno, povedala Vestriga. Tak sa všetci zaparkovali. James nie len, že pomohol ostatným, ale zachránil celú situáciu a rozprávky je koniec.